Ahojte, toto je Zóna Dánska a toto sú naše bežné aktivity. Začneme hneď z rána. Takto sa zvolávame na raňajky. Peťa, ideme na raňajky. Už zase? Keď na nás počas oddychu príde chuť na sladkosti. Dievčatá, hádajte, čo mám. Čo? Po sladkostiach si zahráme a aj zacvičíme. Hip hop hop. Hip hop hop. Cvičenie nám ide. To je dobré, čo? Ako zvládame bežné hádky? No, idem. Dáme si jednu pomaranč! Mala som len jeden jediný pomaranč! Jeden pomaranč sa zalúbil raz do darinky, mandarinky a vedel o tom už celý strom, že už je na svadbu čas. Nehanbíme sa spievať ani pred plným amfíkom. To je prima kamarát, ding bong, si raketou chce cestovať, ding bong, chcem rodiť, chcem taký pocit mať, ako moja mať, chcem rodiť, a ten, kto nerodí, nech na diskošku nechodí. A takto si vychutnávame jedlo.